No. Dnešné video s Erikom, mojím striačom, sa dohodli, že asi bude rozprávacie. A mám v sebe pár myšlienok, ktoré by bolo dobré, aby zo mňa vyšli von. A chcem, aby ste vedeli, že sa veci v našich životoch neustále menia, čo je dobré. A v mojom živote sa toho mení dosť. Poslednú dobu, posledné mesiace, posledné týždne a dni a je to fajn. Každopádne ja sa nachádzam v príprave. Mám zhruba nejakých 6 týždňov do štartu, ale podstatná vec, ktorú by som chcel povedať, je to, že nejakým spôsobom ma tento šport naplňa a zase iným spôsobom mi úplne všetko bere. Znie to divne, ale pracujem s ľuďmi už dlho, súťažím, mám už 10 ročie súťaženia za sebou a ja viem, že nie som genetický prototyp na tento šport a preto viem, že z mojich skúseností dlhoročných s ľuďmi a s mojím telom viem, že tento šport nie je nič pre mňa a pravdepodobne sa nachádzam v príprave posledný krát. Nie je to tým, že by ma to nebavilo, práve že ma to baví, ale jednoducho viem, že veľa dievčat, žien, mužov, chalanov chodia za mnou, že sa chcú pripraviť na súťaž a pritom sami nevedia, prečo vlastne do toho idú. Keď sa ich opýtam prečo, tak mi povedia, že lebo chcú, lebo ich to baví. Ale ten dôvod je veľakrát úplne iný, pretože hlavne čo sa týka ako dievčat, viem, že svoju prácu robím inak a veľa dievčat si týmto športom niečo kompenzuje, lebo liečia si komplexy, svoje vnútorné bloky z detstva, traumy a nevedia o tom. Oni nevedia, že si týmto športom absolútne nič neliečia, ale že sebe prehlbujú ten komplex, ktorý je niekde vo vnútri, ktorý nie je vyriešený. A je mi niekedy veľmi ťažko sa prizerať tomuto a mrzí ma, že tu v Čechách aj na Slovensku jednoducho nie je človek, ktorý by na toto poukázal, pretože veľa mladých dievčat majú psychické problémy, záchvatové prejedania, ktoré si v ten deň kompenzujú druhým extrémom, že prehltnú prášky s extrémne silným laxatívnym účinkom, preháňadla, rovnako bulimia, anorexia a tie baby v 13, 14, 15 rokoch ani neprežijú pubertu, pretože neriešia, prežívajú toto a jednoducho dojdú k tomu športu v mladom veku s tým, že si myslia, že im to pomôžu. Ale vtedy si tie dievčatá aj chalani založia svoju hodnotu, celkovú hodnotu na tomto športe, na tom cvičení a prestane pre nich existovať úplne všetko okolo. Veľakrát z toho plynie to, že
si týmto prístupom k sebe, že si tie dievčatá aj tie chalani, že oni riešia tú postavu, riešia to, ako vyzerajú, ale jednoducho vo vnútri nemajú radi sami seba. Preto sú schopní zachádzať do obrovských extrémov, sú schopní tlačiť do seba chémiu dievčatá rovnako v extrémnych množstvách, čo som naozaj prekvapený, s čím tí ľudia ku mne vedia dojsť. A snažia sa dokazovať niečo sami sebe, čo nemusia, a snažia sa dokazovať niečo niekomu iným. A chcem vám odkázať týmto, že všetky puby, ktoré hovorím práve s tebou, ak máš so sebou problém, nemáš rada samu seba, neznášaš pohľad do zrkadla, sústredíš sa na to, čo neznášaš na sebe, tak je pre teba extrémne dôležitý seba rozvoj a vnútorný posun, pretože kľúč k tomuto úspechu je mať rada samu seba, prijať sa. Veľakrát sa týmto odblokuješ úplne všetko vo svojom tele a to telo začne fungovať, pretože väčšina chorôb a problémov pramení z tvojej psychiky alebo z toho mentálneho rozpoloženia alebo z duševného hľadiska. Mrzí ma, že je týchto dievčat a chalanov veľa a že toto absolútne nikto nerozoberá, pretože väčšinou tí tréneri majú tiež problém sami so sebou. Preto ja tvrdím, že som asi posledný krát v príprave, pretože ja už nepotrebujem dokazovať niečo sám sebe ani niekomu inému. Ja viem, že dokážem, ale jednoducho učím tých ľudí a tie mladé dievčatá kľudne ten šport robiť ďalej, ale za úplne iným účelom. Nie kvôli tomu, aby si kompenzovali niečo, ale kvôli tomu, že to môžu robiť, že sú za to vďačné, že sa majú rady. Pretože vyzerať dobre a byť v top forme môžeš aj bez extrémnych diét, aj bez pódia, aj bez toho súťaženia. Na čo narážam? Narážam na to, že vieš vyzerať a cítiť sa dobre vo svojom tele aj bez týchto vecí. Nekompenzovať si nič. Prijať to, že si úžasná ľudská bytosť, že si krásna, že si jednoducho dokonalá. A nauč sa mať sama seba rada. A hovorím to aj o chalavu, pretože chalani koľkokrát sme tvrdí a nechceme dať najavo to, čo cítime a to, čo nám je, pretože ego. Ale ja to proste na vás vidím, že máte problémy, že tento šport robíte kvôli niečomu inému, než kvôli tomu, čo skutočne čo mi povieš. Jednoducho to tak veľakrát nie je a ja mám rád svoju prácu skrz to, že otváram tým ľuďom oči, pretože sú naozaj veľmi zatemnení tými problémami vnútornými a zaslepení. A ty môžeš byť profesionál. Ty môžeš byť na absolútne najvyššej úrovni v tomto športe, ale dosiahneš to iba ak budeš vnútorne v poriadku. Pretože čím viac budeš v živote tlačiť na pilu a kompenzovať si týmto športom niečo, čo si v živote nevykompenzuješ, budeš si ním liečiť niečím, čo si jednoducho nikdy nevyliečiš, tak to bude len horšie a horšie.
Títo ľudia si zakladajú celú svoju hodnotu na tom, ako vyzerajú a potom, ak v živote skončia v nemocnici alebo sa im niečo stane, tak ich život skončil. Jo? Tí ľudia sa zosypú, pretože nemajú nič iné. A ja viem, že niekto povie, že si uvedomí proste, že ja už nechcem robiť tento šport, pretože nechcem byť sebecká už voči svojim rodičom, priateľom a frajerovi a takto. Ale je to nejaký uhol pohľadu alebo nejaké často uvedomenie, čo je fajn, ale jednoducho ty nie si sebecká. Nie je sebecké myslieť na svoju formu a na svoje zdravie, aj fyzické, aj duševné. Je sebecké nevenovať svoju energiu životu okolo. Pretože vieš zvládnuť aj jedno, aj druhé. A toto je podľa mňa to, čo chýba. Čo chýba tým mladým ľuďom. Tento uhol pohľadu. A koľkokrát sa mi stalo, že proste mám človeka, s ktorým spolupracujem 2 alebo 3 roky. A 2 alebo 3 roky ten človek dupe na plyn a keď sa ho po 3 rokoch opýtam, prečo to skutočne robí, tak mi povie, že neviem. Ale že prežívam, že to má rád a takto. Ale on to má rád na základe toho, že ak to prestane robiť, tak sa začne nenávidieť. A to je chyba. Nechcem zabrdať úplne do hĺbky. Nechcem sa nikoho dotknúť, nechcem sa dotýkať práce iných ľudí. Ja všetkým prajem všetko dobré. Ale bolo by fajn myslieť aj na iné veci, než mať 4% podkožného tuku a urobiť preto čokoľvek. Ty vieš telo vystaviť obrovskému extrému. Tak, ako to urobím ja v filmu. Ale telo a mysel na to viem pripraviť, aby to zvládlo. Ale ak to urobí dievča, ktoré nie je vysporiadané sama so sebou, má 17 rokov, 18, tak je to ublíži. Ublíži je to extrémnym spôsobom. Preto keď končia tie baby súťaže a sú same so sebou, tak same so sebou byť nevedia. Nevedia ovládnuť nával emócií, nevedia ovládnuť nejaký inštinkt toho prežitia a začne si doteraz si kompenzovali všetko tým športom a potom si začnú po tej súťaži kompenzovať všetko jedno. To je ten absolútny paradox. Alebo jednoducho, ak sa na to takto dívam, tak mi to príde ako úplný bizár. A to si treba uvedomiť, že niečo nie je v poriadku. Takže takto. Chcem povedať, že absolútne nič som nemal ani nacvičené, ani som nič nemal napísané, ani som nevedel, čo vlastne chcem povedať, ale stále mám v hlave nejaké myšlienky a skúsenosti s tými ľuďmi. Bol som súčasťou extrémne veľa príbehov a jednoducho vidím a viem, čo sa deje, že väčšina toho, čo vidím na sociálnych sieťach, pravda nie je. A niektoré dievčatá na tom pódiu vidím, je mi ich ľúto, pretože sami nevedia, prečo tam sú a hrajú sa na niečo, čo nie sú. A nechcem vraviť, že tam nepatria. Ja len vravím, že týmto deťom v podstate, a nielen deťom, ale fakt dospelým ľuďom, treba ukázať skutočný dôvod. Dôvod, o čom je život, jo? O čom je život? Život není proste o tom egoistickom
porovnávanie sa. Všetci hľadajú v tom športe ako keby niečo, že je to aj nejaká tušená záležitosť, že cítia lásku k tomu športu a takto. Ale mali by ste to hľadať ako keby v tej ceste, jo? V tej príprave. Ale stále to končí tým porovnávaním jedného s druhým skrz to fyzické, jo? A veľa tých mladých dievčat chce byť ako niekto, kto je naložený v chémii a tiež má v sebe veľa vecí v hlave zablokovaných a ani nevie, prečo to robí, ale väčšinou tí ľudia, ktorí nemajú informácie, vedomosti a takto, tak bez hlavu idú do všetkého a potom tak aj končia. Končia zle väčšinou. A tým mladým ľuďom, ktorí to sledujú, tak jednoducho v nich sa prehlbuje ten komplex proste. Nenávidia sa ešte viac skrz to, že sa znovu oni porovnávajú s niekým. Jo. A ja už mám toho relatívne ako plné zuby. Aj toho celého ako keby športu. Ak ku mne niekto príde, pomôžem mu. Jednoducho mu pomôžem, pretože minimálne ho viem nasmerovať, aby tento šport robil s vedomím toho, že je dôležité mať rád sám seba a že tento šport robíš nie kvôli tomu, že si ideš kompenzovať nejaký komplex, liečiť svoje vnútorné traumy, ale že to ideš robiť kvôli tomu, že si úplne v poriadku a robíš to, pretože môžeš, pretože chceš, pretože v tom máš talent, tak tam jednoducho ideš. Dobre, asi to skončíme, Erik, či? Hej, máš možno. Jo. Chceš tam ešte povedať, že to je ten dôvod, prečo končíš ty? Jednoducho ako pravý dôvod, prečo končím, je to, že ten šport už mi nedáva to, čo mi dával a rozhodne mi viac berie, pretože idem proti sebe skrz všetko. Od režimu, od suplementácie až celkovo po finančnej stránke človek, jak sa na to pozerá, že koľko mu to berie a takto. Ja jednoducho vidím a cítim svoje poslanie v niečom inom a v tom, v čom som skutočne dobrý, a to je presne to. Venovať sa ľuďom, pretekárom a pracovať s ľuďmi ako tréner, ako coach, ako mentor, ako poradca, ako človeku, ktorému prídeš s tým, že máš problém a potrebuješ pomôcť. Jednoducho vidím, že aktuálne je mi asi najlepšie v mojom živote doteraz. Jednoducho cítim sa pokojný, cítim sa vyrovnaný a na ten stage idem kvôli tomu, lebo chcem sa asi rozlučiť a som strašne v pohode, nemám žiaden stres, nemám žiaden tlak, telo počúva a takto by to mal robiť asi každý. A prajem vám tento pocit, jo, pretože všetci dobre viete, ak to bolo v predložných sezónach, že som nezvládol stres dobre a takto a chcem ísť na to pódium s týmto nastavením. Chcem to skúsiť, chcem to prežiť, chcem si uvedomiť, chcem stáť na tom pódiu a zažiť ten prítomný okamih tu a teraz a jednoducho ísť ďalej potom. A 2 dní preto súťažujem narodeniny, takže sa mi oplatí držať ešte režim, pretože dôvodov na oslavu bude viac, takže asi takto. OK. To je všetko. Už asi viacej hovoriť nebudem. Plánujem ďalšie video, chceme ísť natáčať s jedným hosťom, aj tréning, aj rozhovor, hlavne ten rozhovor. Takže to nás asi bude čakať v ďalšom videu. A ak vás zaujíma táto téma, alebo tieto témy, tak mi napíšte do komentára, že vás to zaujíma a že
že chcete niečo v tom zmysle, nemám problém natáčať a podcasty a takto, nejaké ponuky som už dostal na rozhovory, ale skôr by som asi rozbehol niečo svoje v tomto. Takže mi napíšte, či vás to zaujíma, či do toho mám ísť. A tak. Takže ďakujem pekne, že ste si pozreli toto video a čaute.